Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa na mojom kanáli. V dnešnom videu vám chcem ukázať niečo veľmi zaujímavé, a to, ako rozpoznať kvalitný akumulátor a ako prípadne predĺžiť jeho životnosť. Pred sebou môžete vidieť akumulátor z môjho auta, ktorý má 6 rokov, a na základe toho, čo som zistil, vám chcem ukázať, ako by sa dala jeho životnosť ešte predĺžiť o nejaké 2, možno 3 roky. Pretože dnes už nie je úplne štandardné, aby sa akumulátor dožil až takého veku. Je úplne bežné, že ich životnosť končí po 3 rokoch. Jedná sa o akumulátor od nemeckej firmy Arozzo s názvom Ultradynamic. Má kapacitu 74 Ah. Je to 12V akumulátor. A to, či máte doma kvalitný akumulátor alebo pri kúpe, ak potrebujete zistiť, či je skutočne kvalitný a či je servisovateľný, zistíte tak, že odlepíte nálepky tu v tomto mieste, kde kedysi dávno boli ešte voľne dostupné skrutky, dnes už sa skrývajú pod nálepkami, ale v prípade kvalitných akumulátorov, ak tieto nálepky odlepíte, tak tie zátky na prípadné doplnenie destilovanej vody sú demontovateľné. Určite si už počuli o tom, že dnešné akumulátory sú bezúdržbové. Bezúdržbové samozrejme len vtedy, ak počítate s tým, že vám vydržia 3, 4, maximálne 5 rokov a nebudete sa o nich starať. Prípadne bezúdržbové vtedy, ak sa jedná o lacnejšie a menej kvalitné akumulátory, u ktorých tieto uzávery alebo zátky nie sú demontovateľné. Tak v takom prípade nemáte žiadnu možnosť ovplyvniť ich životnosť, pretože tam nie ste schopní doplniť destilovanú vodu a aj do najkvalitnejších akumulátorov je po niekoľkých rokoch potrebné destilovanú doplniť, pretože hladina elektrolitu v týchto oloveno-kyselinových batériách môže po rokoch klesnúť, pretože sú neustále počas chodu motora alternátorom dobíjané. Zvyšuje sa v nich samozrejme teplota, takisto sú v priestore pri motore, nehovoriac už ešte o letných horúčavách v lete, takže práve kvôli týmto podmienkam sa po nejakom období môže hladina elektrolitu znížiť a tým pádom doštičky nie sú zakryté a výrazne sa môže skrátiť ich životnosť a môžu predčasne sulfatovať. Sulfatovanie batérie môže viesť ku skratu a k predčasnému ukončeniu jej životnosti. Preto je nevyhnutné urobiť to, čo som spomínal, a to odlepiť tieto nálepky a skontrolovať, či váš akumulátor je servisovateľný. Teraz ich odlepím a uvidíme, či tento akumulátor je servisovateľný alebo nie. A vidíte sami, že dokonca tu je trochu elektrolitu, čiže ten sa dostával mimo akumulátor. Tak uvidíme, aká je hladina elektrolitu v jednotlivých článkoch. Elektrolit v batérii obsahuje kyselinu a tým pádom je extrémne agresívny, čiže k ďalšiemu postupu budeme potrebovať ochranné nitrilové rukavice. Na otvorenie zátky každého jedného článku použijeme 10-centovú mincu a gumené ochranné rukavice. Ide to pomerne jednoducho. Takisto je nevyhnutné použiť ochranu zraku. Teraz si pozrieme výšku elektrolitu v jednotlivých článkoch. A v prípade, že v niektorom bude nedostatok elektrolitu, tak tam dolejeme destilovanú vodu. Vyzerá to tak, že všetky články sú zaplavené, takže je to v poriadku a pravdepodobne nedošlo k žiadnemu poškodeniu. Ale predsa len do každého článku trochu destilovanej vody týmto štýlom doplním. Následne články uzavriem a akumulátor kvalitnou 12V nabíjačkou nabijem. Musím povedať, že to množstvo destilovanej vody, demineralizovanej, ktoré som musel doplniť do jednotlivých článkov, bolo dosť veľké.
Doplnil som ho tak, aby destilovaná voda alebo elektrolyt siahal zhruba 1,5 až 2 cm od časti akumulátora. Teraz jednotlivé zátky zaskrutkujem a batériu dám pod nabíjačku. Na samotný proces nabíjania použijeme vysokokvalitnú nabíjačku od firmy Victron Blue Smart Charger na 12 V, maximálny výstup 30 A. Je to nabíjačka s ochranou IP22, to znamená len do suchého prostredia. A proces nabíjania budeme kontrolovať cez aplikáciu. Vidíme, že nabíjačka začala pracovať. Funguje v 4 etapách, tzv. Bulk nabíjanie, potom ABS, float a storage. Keďže nabíjačka okamžite prešla z bulk módu do absorpčnej fázy, čiže absorption, tak to znamená, že batéria je dostatočne nabitá a potrebuje len mierne dobiť. Táto inteligentná nabíjačka sa ovláda prostredníctvom aplikácie. Aplikáciu mám však nainštalovanú v mobile, ktorým nahrávam toto video, takže samotný proces nabíjania v aplikácii vám nemôžem ukázať, ale viete si to pozrieť na internete, kde je kopec videí na túto tému.